Ak porovnáte nákup napríklad na Slovensku, približne ten istý, s nákupom vo Francúzsku alebo v Španielsku, tak zistíte, že v týchto krajinách ten nákup je rovnako drahý, dokonca môže byť o pár centov aj lacnejší. No ale je taká maličkosť, že priemerný zárobok v tom Francúzsku a Španielsku je 4 tisíc eur. A u nás sa bavíme o niečo viac ako tisíc eur. To sa stále bavíme o nejakom priemere. Čiže aj tamto spôsobuje veľké ťažkosti a tam tie vlády pristupujú k nejakým rozhodnutiam. A naša vláda to necháva na pospas. Nemôžete nechať na Slovensku rásť svetovo ceny, lebo tie ceny rastú svetovo a nechať súčasne na pospas slovenskú verejnosť bez akékoľvek pomoci. Dnes to povedal guvernér Národnej banky veľmi presne. Reálne mzdy budú klesať. A ja k tomu dodám, že budú drasticky klesať. Drasticky. Dnes ja som tu mal partiu ľudí zo Skalice, ktorými hovorili, ako to cítia, že ak má dôchodok, ja neviem, 350 alebo 400 eur, ako menej si za to kúpi. Oni to začínajú pocítiť, oni vidia, lebo tá inflácia je plazivá. Vy ju nevidíte priamo, ona nie je viditeľná, ale zrazu, keď to doma rátate a pozeráte na ten nákup, ten košík je stále menší, menší a menší a tá cena je vyššia, vyššia a vyššia. Ak je mimoriadná situácia, taká nebola. My sme si ju sami spôsobili. Prepáčte, Hlúposť vlády na tom podľa mňa je tak 50% a 50% sú nezmyselné európske sankcie, ktoré ale že vôbec, vôbec nefungujú. Sami sme si spôsobili problém. Ak sme si ho spôsobili sami, tak ho poďme riešiť. Prosím, opravte ma, ak sa milím. Čo stojí taký 50-gramový rožok? 11 centov, 10-11 centov, nech stojí 50-gramový rožok 11-12 centov, asi záleží od obchodu. Pán redaktor, marža na tom rožku je 89% obchodného reťazca. Tak za koľko dodáva tá pekáren ten rožok, keď stojí ten rožok 11 centov v obchode a 89% z toho predstavuje marža? To nemáme právo ísť dole, povedzme, v tomto období na 40%. Tak teda povedzme, veď, aj to zastropovanie ceny pôvodných mód, či to je teraz Maďarsko alebo Nemecko a ale teraz... Aj Chorváti včera ubili, ale urobili to len pre stanice, ktoré sú vo vnútri, myslím, vo vnútri, vo vnútri krajiny. Takto na nejaké obdobie, pokiaľ je treba, zastropujme a potom sa môžeme vrátiť nejakému normálnemu režimu. Richard Takáč vám urobil štruktúru, čo potrebuje ten obchodný reťazec, aby ekonomicky, aby ekonomicky prežil a súčasne mal aj nejaký primeraný zisk. To je 40%, ale to nie je 89%. Čiže my zrazu sa pohybujeme tu na v priestore okolo 40 by dole, v podstate, ak si s toho dáme ešte nejakú sumu, tie výrobky by mohli ísť dole o 30 by sa dali v nejakom okamihu zastropovať. Čiže mohli by sme napríklad povedať, že cena toho rožku nebude 11 centov, ale že bude nejaké obdobie 8 centov, 7 centov, to je jedno. Musíme chrániť tú verejnosť. Na to je ten štát, lebo ak povieme, že štát nemôže nič, tak potom dočerta je so štátom. Na čo máme štát, ktorý nemôže nič? Pozeráme sa na obchodné reťazce, ako tu drancujú, pozeráme sa na banky, ako tu drancujú, a ľudia sa pozerajú nemu a platia benzín na 2 eurá, tam platí za rožok 11 centov, tam platí za plyn podstatne viacej. Toto musí skončiť. A preto to je možno taký, aj, taký logický záver z toho. Musíme sa vrátiť k profesionálnemu výkonu vládnutia. Musíme sa vrátiť k politickej stabilite a sociálnemu dialogu. Musíme. Ja si myslím, že toto je základ zmeny, ktorá musí prísť. A preto ja nepoznám inú cestu. Tak asi by bolo veľmi ľahké povedať ľuďom, zoberte lopaty a poďme vybucháme to v tom parlamente. Ľudia by radi prišli, aby tu urobili poriadok v Spojených štátoch za 3 minúty. Je toto cesta? Nie je to cesta. My sme demokrati, sme demokratická strana. Preto referendum, petičná akcia je reálna šanca, že ak ľudia prídu do referenda, že okolo konca oktobra táto vláda už bude len v histórii. Samozrejme zapísaná tými najškarečšími písmenami, aké vôbec existujú, ale bude v histórii. Nespochybňujem vaše opatrenie ani nič. Chcem sa len opýtať, že či e, nemáte obavu, že Európska únia voči tomu nejako zakročila. Tak máme zákon, ktorý platí od roku 1996 a prešiel rôznymi zmenami, musel byť zosúladený s pravidlami Európskej únie po vstupe, lebo ceny a Európska únia to je naozaj veľmi citlivá téma. Vychádzam, že zákon je v súlade s európskou legislatívou a tento zákon umožňuje na určité obdobie, ak je mimoriadná situácia na trhu prikročiť k takýmto opatreniam. A naviac, nestálo by to za súboj, pán redaktor? To si myslíte, že by vláda urobila životnú chybu, keby išla do použitia tohto zákona. Znižila by marže pri základných potravinách na 40 a dostala by sa do sporu s Európskou komisiou. Veď to je dobrý spor. To je dobrá vojna. A treba jednoducho zabojovať o tých občanov. Nestačí len povedať, to nejde, lebo nejakí úradníci v Európskej komisii majú to iný názor. Čer zobral? Ten, ten úradník v Európskej komisii zarába 9 tisíc eur. Zarába 10 tisíc eur. A má také sociálne výmoženosti, o ktorých sa Sovákom ani len nesníva. No čer zobrali zobral s celou Európskou komisiou. Tak poďme s nimi do súboja. Ja nechcem robiť nasilu veci. Však schválme zákon, aplikujme ho a potom normálne poďme do právnych súboja, keď to treba. Ale ja vychádzam z toho, že ten zákon bol zosúladený, bol harmonizovaný s legislatívou Európskej únie. Toho sa ja nebojím. Koľkokrát už nám bolo povedané, že to prehráte. A na arbitraž, ukážte mi, čo sme prehrali. Voči nám, voči našej vláde boli desiatky rôznych podaní, nič sme z toho neprehrali.